myslenie bolo opreté o slovo, ale ja som nechápal tedy ešte rozdiel medzi tými cestami. Proste nechápal som, že písmo ponúka dve cesty. Že jedna cesta je cesta Božej spravodlivosti a druhá cesta je Božieho milosrdenstva. A tá cesta Božieho milosrdenstva je vlastne cesta Ježiša Krista. On je tá cesta, pravda i život. Však? Ja som to nechápal, ja som miešal tieto dve cesty. Keď mi vyhovovala Božia spravodlivosť, tak som išiel cestou Božej spravodlivosti. Keď mi vyhovovala Božia milosť, tak som išiel cestou Božej milosti. No a hlavne, keď sa jednalo o mňa, však? No a teraz, naraz hovorím, Bože, ja nemôžem byť farizej. Ja musím vytiahnuť ten meč zo svojho srdca, to zranenie, ja musím odpustiť. Ja nemôžem tu hrať divadlo, to je proste Boh ma môže zabiť. Ak ja budem tu hrať divadlo a ja pomazávať a modliť sa tu vrúcne a pritom mám v srdci mám bolesť a zranenie. A tak som povedal, Bože, dobre, ja viem, že si prítomný, viem, že ty chceš, aby som jej zo srdca odpustil tejto žene, aj jej mužovi, aj všetkým tým veciam, ktorí mi ublížili a viem, že keď sa budem modliť, viem, že ich požehnáš. Ja som určite vedel, že keď ja odpustím, nielen, že sa pomodlím a pomážem olejom, ale keď ja odpustím, že vtedy ja vypustím zo žalára týchto ľudí, zo žalára svojho srdca, a že Boh vypočuje modlitbu. Aj sa to stalo. Pomazal som ju olejom, modlili sme sa za ňu a hovorím, choď v pokoji a nech ti Pán Boh dá to, čo túži tvoje srdce. O dva týždne prišla s radosťou, hovorí, bračanko, predstav si, gravidná som. Sláva Bohu, haleluja. A hovorím, raduj sa, lebo Pán, jeho myšlienky o tebe sú dobré, aby ťa požehnal, aby vám dal zdravé dieťatko. Predstavte si, čo sa stalo ďalej. Prišiel jej manžel na návštevu a takú dlhú, vážnu, konskú tvár má. A hovorím, ty počúvaj, ty sa neraduješ, nevieš, čo sa vo vašom dome deje. A hovorí, a čo sa deje? Hovorím, že tak manželka povedala, že je gravidná, že Pán Boh jej požehnáva. Hovorí, daj pokoj, Šanko, ty vieš, že koľkokrát už bola gravidná a vieš aj to, čo povedali lekári. Ty vieš, že ona nemohla ostať v druhom stave a ja to neviem mať radosť, lebo viem, čo teraz nasleduje. A hovorím, počkaj, Bartle, ty nevieš všetko. Ty nevieš všetko. A ja som myslel na to, ty nevieš, čo sa v mojom srdci odohralo. Ty nevieš, že z mojho srdca bol vyťahnutý meč, že ja som obidvoch vás zavrel v nevedomosti síce, nevedel som, čo ja robím, len bolesť som prechovával vo svojom srdci už 9 rokov a ja som ten meč vytiahol. Ja som otvoril dvere žalára, ja som prestal byť žalárnikom, ja som prepustil vás na slobodu. Bude dieťa. A hovorím, vieš, čo bude medzi nami dvomi rozdiel, bratmo? Že ja sa budem z tvojho dieťaťa po 9 mesiacov viacej radovať ako ty. Lebo on povedal, že on sa bude radovať aj vtedy, keď bude kolísať dieťa. Lebo on neverí tomu, že to dieťa proste donosí jeho manželka. Že až vtedy sa bude radovať, keď bude kolísať svoje dieťa. Hovorí, tak ja sa budem o 9 mesiacov viacej radovať z tvojho dieťaťa. Pretože ja verím a už teraz verím tomu, že tvoja žena bude kolísať dieťa, aj ty budeš kolísať, ale ja sa už teraz radujem, lebo viem, že to je pravda a to tak bude. Takýto rozhovor sa odohral medzi nami. Bráčanko, nech ťa Boh požehná, nech je to tak a nech sa naplní podľa všetkého, ako si hovoril. Ale ja budem aj tak len vtedy sa radovať, keď už budem detsko kolísať. Ďaká Pánu, toto dieťa má už dnes 3 roky. Narodilo sa toto dieťatko zdravé, krásne a Pán Boh veľmi požehnal túto rodinku. Tento brat prežil to prepustenie. Ja som im potom tieto veci vysvetlil, povedal a hovorili, bráčanko, my sme aj zabudli, že niečo také sme povedali. My sme za celých tých 9 rokov ani nemysleli na to. A ona hovorí, vieš čo, ja keď som prežívala tie ťažké veci, tak som mala takú myšlienku, že ísť za kazateľom.
či sme mu nejako neublížili. Ale hovorí, čo ja budem takéto vymýšľať, to kto vie, odkiaľ príde, prichádza táto myšlienka. A hovorí, nechala som tak, ale keby som bola vedela, čo by som nebola urobila. 9 rokov trápenia, 9 rokov bolesti. Viete si predstaviť, že toľko potratov, toľko nádejí, toľko sklamania, toľko bolesti, toľko trápenia. A teraz bez vyriešenia. Takže viete, čo sa stalo? Naraz hovorím svojej manželke, žena moja, počúvaj. Ešte nepoviem ti, čo sa deje, aké zjavenie mám, čo mi Pán Boh odhalil, ale chcem sa ťa opýtať, jak je to možné, že moja dcerka už 8 rokov sú spolu a nemajú dieťa? A hovorím, no to je pekná otázka, to by si ako otec mal vedieť. Hovorím, no ja neviem, čo však vieš, že nás obvinili naše deti, že proste rodíme deti a nezabezpečujeme im budúcnosť, že by sme mali najprv im budúcnosť a ja neviem priestor, ja neviem čo zabezpečiť a potom rodiť deti. A vieš, že aj ty si plakala, a ja som plakal, a ja som si myslel, že oni si tak zariadili, že oni proste až tedy budú mať deti, keď budú mať všetko. A hovorí, no tatínko, toto bolo veľmi dávno, a hovorí, ale teraz je iná situácia. Oni nemôžu mať deti, môj tatínko. A vtedy mi svítlo. Vtedy som si spomenul, že pred mnohými rokmi naša dcera nás kritizovala. Vy len deti viete robiť, ale neviete sa im zabezpečiť budúcnosť. Rozumiete, najstaršia dcera. To bol taký meč do srdca. Nech sa urobil čokoľvek, stále tá bolesť tam bola v mojom srdci. Odsúďte ma, bratia a sestry, lebo som hoden odsúdenia. Ale toto je pravda. Bolesť som nosil vo svojom srdci ako otec, že ma moje dieťa skritizovalo a viete, čo som povedal. Dobre, zaviaz si život, ako chceš. Ale ešte nie je isté, že ti Boh dá deti. A moja dcera, moja manželka to isté mala v svojom srdci. Tú istú bolesť. Lebo ju skritizovala jej vlastná dcera. A ja som si myslel, dobre, ona si tak zariaduje, už 8 rokov nemajú deti, iste šetria, aby mali najprv na dudlíky, na postielky, na, ja neviem, na plienky a všetko chcú mať zariadie a potom budú aj oni mať detičky. A naraz počujem, nemôžu mať deti. Ej, hovorím, pane, už mám jednu skúsenosť. A tak som otvoril svoje manželke srdce. S pláčom som jej porozprával, čo sa stalo s touto mladou rodinou zo zboru. Ako sa to stalo, že oni majú teraz toto dieťatko. A hovorím, žena moja, my musíme vypustiť zo žalára nášho srdca, našu dceru. Lebo aj ty máš tam meč, aj ty nosíš bolesť, aj ja mám tam meč a bolesť svoje srdci. A my strážime svoju dceru a niekde tú Božiu spravodlivosť volávame na ňu a Boh je spravodlivý. On je aj milostivý, ale on je aj spravodlivý. A moja žena začala plakať a hovorí, tatínko, začínam vidieť, že je to tak, ako hovoríš. Hovorím, vieš čo? Poď. Nemeškajme. Staňme, ideme navštíviť našu dcerku a je so zaťom. Vezmi to najlepšie, čo máš doma, aby sme požehnali našu dceru, aby sme jej ukázali, že v našom srdci už nie je bolesť, nie je zranenie, prepúšťame ju a činíme pokánie z toho, že sme ju držali zavretú v našom srdci. Odišli sme, ona bola veľmi prekvapená z toho nášho prístupu, čo sme urobili, ako sme urobili, ale bolo veľmi jasné, že sme ju požehnali. Viete, čo sa stalo? Asi o mesiac na to naša dcerka hovorí, tatínko, mamička, budete starý otec a budete stará mama.